Srdečne vás zdravíme, milí naši priaznivci, a v dnešnom dieli sa budeme venovať znovu šéfovi policajnej inšpekcie Branislavovi Zurianovi, nakoľko, ako sme vás v jednom z našich predošlých dielov informovali o tom, že Branislav Zurian mlátil svedka a nútil ho teda k krivej výpovedi a takisto ho ohrozoval strelnou zbraňou, preto aby teda vypovedal tak, ako Branislav Zurian chce. Tak toto vo vás vzbudilo teda veľký záujem a zahrnuli ste nás množstvom ďalšieho materiálu, takže my vám ho teraz skúsime odprezentovať. Áno, hlavne Branislav Zurian je v úvodzovkách veľmi obľúbený u svojich bývalých kolegov, ktorí sú mu veľmi povďační za to, že zrušil napríklad NAKU. Takže, a teraz sa tie spisy povalujú kade tade, tak my si myslíme, že aj od týchto jeho priaznivcov skalných k nám tie dokumenty možno aj prúdia. Som o tom presvedčená a práve jeden takýto materiál bol obzvlášť zaujímavý, preto som si vytiahla niektoré poznatky, aby sme vám ich teda odprezentovali. Konkrétne ide o výpoveď svedka pána Stupaka, ktorý podal trestné oznámenie priamo na pána Zuriana za to, že pán Zurian prijímal mesačne 3 000 eur od tohto pána Stupaka za to, že kryl jeho ekonomickú trestnú činnosť. A v podstate takú svoju rentičku si zabezpečil pán Zurian, aby teda mesačne si trošku prilepšil. Ja by som ti hneď do toho skočila, že ak niekoho napadne a bude zase argumentovať tým, čím oni argumentujú vždy, že pán Stupák je teda zločinec a je to osoba z nejakého kriminálneho prostredia, my si musíme uvedomiť, že o trestnej činnosti niekoho, a teda aj o trestnej činnosti pána Branislava Zuriana musí vypovedať len teda niekto, kto s ním tú trestnú činnosť páchal. Čiže logicky to bude zločinec kriminálneho prostredia. Čo ďalej hovorí pán Stupák? Ďalej pán Stupák vo svojej výpovedi hovorí nielen o financiách, ktoré musel dávať pánovi Zurianovi, teda ešte raz si spovieme, bolo to 3 000 eur mesačne, ale dokonca pána Stupaka nahováral, aby preňho vykonával určité činnosti. Jednou z nich je dokonca podhodenie drog, konkrétne 14 gramov pervitínu inej osobe, ktorej sa chceli vraj zbaviť. Konkrétne išlo o pána Schneidera. Je to všetko vlastne zahrnuté v tej výpovedi, ktorú vám alebo teda časť z nej vám aj ukážeme, aby ste vedeli, že naozaj tieto materiály sme od vás dostali. S tým, že naozaj tu sa už bavíme o tom, že pán Zurian sa dohodol s pánom Stupakom, akú veľkú dávku pervitínu má tento človek podhodiť inej osobe do auta. Zhodou okolností teda malo ísť vraj len o postrašenie, ako sa vyjadril tento človek. Ale bol nakoniec nielen postrašený, ale naozaj bol aj, myslím, že vzatý do väzby, minimálne bol obvinený tento človek. Ale ja som počula aj takú pikošku, akože sa šíri tak zborom, také údajne, že Branislav Zurian bol aj samotný užívateľ. A vraj sa niekde rekreoval potom v nejakej nemocnici, ja som to tiež počula, že nejaká kamarátka ho jeho, ona tak viac tých kamarátok, vybavili taký detoxikačný pobyt. Áno. Ono asi ten Branislav Zurian ako policajt nevedel nejakými takými normálnymi zákonnými pákami, ako tohoto pána Schneidera dostať a potreboval si vykázať nejaké pozitívne body, tak využil pána Stupáka. A teda podhodili mu tie drogy do auta. Zaujímavé je, že pán Stupak ďalej vo svojej výpovedi tvrdí, že pánovi Zurianovi sa počas tých 3 000 eur mesačne k platu málilo. A komu by sa nemalilo, pravda. A začal žiadať od tejto osoby už 5 000 eurovú rentu, volajme to renta, sa mi to strašne páči. Avšak toto už vlastne pán Stupak nebol ochotný akceptovať a preto ho vlastne zavalili rôznymi obvineniami a preto vlastne aj pán Stupak následne podal toto trestné oznámenie. To je také vypalníctvo. Áno, na pána Zuriana. Ale zaujímavé bolo, to sme sa o tom bavili, dievčatá, že pán Zurian okrem takýchto ekonomických záležitostí, aby si prilepšil, sa snažil vlastne pána Stupaka presvedčiť, aby zorganizoval aj jedno zaujímavé stretnutie. Áno, Matoviča chcel. Áno. Zurian úkoloval pána Stupáka, že má vytiahnuť pána Matoviča, vtedajšieho opozičného politika, na stretnutie. Už čo od neho pán Zurian chcel, či mu chcel nejako pomôcť, dohodnúť určite dobre mu uškodiť. Určite dobre, ako všetkým. No. Hej. Zaujímavosťou ešte bolo, teraz poviem trošku mimo tejto výpovede tohto pána, že v čase, keď bol pán Zurian už riaditeľom úradu inšpekčnej služby a jeho pravou rukou bola Diana Santusová. A Diana.
Bol veľký problém, keď teda určití policajti podľa nich zneužívali služobné auto na súkromné účely, teda sa snažili prepraviť z domu do práce, hoci to mali povolené. Ale odkedy tam pani Santusová nie je, viete, čo je zaujímavejšie? Čo? Že pán Zurian nemá problém využívať služobné vozidlo na súkromné účely. Kam sa vozí? Kde chodí, s kým chodí? Do Levoče za určitou osobou ženského pohľavia, za nejakou kamarátkou. Za kamoškou. Ale čo je na tom najsmutnejšie je, nie že zneužíva to auto, ale dokonca oči a uši mu robí jeho podriadený pán Hadzima. Na toto zneužíva svojich podriadených kolegov. On má ešte kumpana, no tak ako, a tak chodia väčšinou mafoši, ne, že ich je viac. A toto sú podľa niektorých vraj tak vhodné morálne charakterové vlastnosti. To je na generála toto. Na generála. Vymenujme ho. Počkaj, neviem, či z neho nebude aj budúci policajný prezident, lebo Môže teda byť. má všetky atribúty podľa súčasnej Takto vlády. uvidíme, naši vážení priaznivci, či z Branislava Zuriana, o ktorom vypovedá svedok, že teda ho mlátil a hrozil mu strelnou zbraňou, o ktorom vypovedá ďalší svedok, že mu dával pravidelné peniaze, aby kryl teda jeho trestnú činnosť, či si za toto všetko súčasný šéf policajnej inšpekcie zaslúži hodnosť generála. Uvidíme, ako sa pán prezident rozhodne. Ale pán prezident náš vníma výkon svojej funkcie ako zážitkovú dovolenku, však on sa tak rád fotí na tých traktoroch a jazdí s tými hasičmi. A generálov ešte nemenoval, tak si to asi nenechá uísť a pôjde do toho. Tešíme sa na vás na budúce. Majte sa pekne. Dovidenia.